Čaute. Mám tu všetko vypletené. Takto. 28 palcové koleso. No a ste vám ukázať túto podložku. Takéto tam dávam. To dávajú s tým všetkým, s kitom. Takýto výstupek má pekné západné do vidlice. Takže tak. Tak to zapadla. Raz dotáhnem už klasický oný klasickú matku. Tak. Tak, ono sa to tam dáva hlavne, aby sa motor nepretočil, keď ide do veľkého kopca stúpana, alebo sa stane nejaký, čo ja neviem, štart z místa, sa pretočí, zlomí túto časť vidlice. Sa mi už stalo, že zlomil, ale ten, to malo veľa vatov. Takže one, tam odporúčam dať také spevnené, také želízko je na to. Inšie asi nepomôže.